pri prechode klakne, lebo on je slušný, vieš. No toto išiel dosť rýchlo. No, ja som si našiel aj viac, že GPS, to dáme na budúce. Teraz mne nezastavil pri prechode. Ja nie, lebo som ešte ten typ. Krásne zase, teraz si tak jemnejšie jazdiť. Smerom späť ti to až tak dobre nejde. To si išiel drift. No lebo tam by ten chlapček išiel, ja som sa bál, vieš. A počkaj, čo na kameru. Čo to robí, je to možné? Že si išiel chvíľu po moriku. Po brvníku, normálne. Iha. Koľko ti to zožralo? 2 kokso. Ideš?